No a tie e-shopy sa nás pýtajú a väčšinou ten príbeh je taký, už mi je ten napríklad slovenský trh malý, zvažujem nejakú expanziu ďalej, povedzte mi, aké sú tie nejaké ďalšie kroky. A tu nastupuje vlastne náš špecialista, ktorý sa snaží zanalyzovať veľkosť toho biznisu, snaží sa zanalyzovať nejaký budget, ktorý má ten e-shop pripravený na expanziu, nejaké nastavenia očakávaní. Následne sa analyzuje už konkrétny trh, robí sa teda prieskum trhu, nejaká analýza tej konkurencie, aby naozaj ten e-shop dokázal sa pri vstupe už veľmi dobre benchmarkovať, poznať svoje silné, slabé stránky, vedieť, ako funguje v tej cieľovej krajine marketing. No a potom sú tam ešte rôzne ďalšie nevyhnutné kroky, ktoré dokáže Expandeco zastrešovať. Či už je to zakladanie lokálneho bankového účtu, ktorý je nevyhnutnosť, keď chcete príjmať dobierky z tých lokálnych trhov. Alebo je to nejaké vygenerovanie lokálneho telefónneho čísla. Alebo je to možno nejaké prepojenie s externými marketingovými partnermi, ktorým dokážu zabezpečiť nevyhnutné služby. A to znamená, snažíme sa jednak skrz naše partnerstvá, skrz naše know-how prepájať a vytvárať infraštruktúru pre ten e-shop tak, aby naozaj, ako poviem to tak prehnane, že ho chytíme pekne za ručičku a spoločne s ním on má v nás dôveru a otvárame mu jednotlivé tie nástrahy tej expanzie a dokážeme mu už tým 10-ročným nadobudnutým know-how vysvetľovať, aké sú nástrahy, aké sú nejaké best practices a on sa potom následne rozhoduje, čo využije.